Začte! Čaute ľudia, ďakujem vám za 5 odbehateľov, som Pepinka Staklinka, môžeme ísť na video. Máme tu zase rozely, a nech nemusíte ich dobre vidieť, musíme sa tak otočiť. No, plašite sa, pretože z vás bude raz vývah, tak ideme. Lária! Počúvaš ma? Asi počúvaj, ideme ďalej. Budem sa snažiť ísť potiaľ. Idem na strom. Pepinka rada chodí na strom. No, vidíte, aká som pekná. Zázračne som sa teleportla sem. Je mi to úplne jedno. Balíček z IKEA. Keď dáme 50 odbehateľov, ukážem vám, čo je v tom IKEA. Tak čus, bum.